Je tu vianočný špeciál. Najkrajšie zimné momenty a zaujímavosti zo sveta Pokémonov. Delibird je v podstate Pokémon Santa Claus, nosí darčeky vo svojom chvoste. Ale pozor, darčeky môžu vybuchnúť, takže šťastné a veselé, ale s výstrahou. Aj Pokémon hry majú zimné lokácie. Ak chceš poriadnu vianočnú atmosféru, chod do Snowbell City v Kalose, Snow Point City v Sinoch, alebo hoci aj Albaster Island v Legends Arceus. To je čistá vianočná atmosféra. Existujú aj vianočné Pokémon eventy. V Pokémon Go sme dostali Santa Pikachu, rôzne kostýmy pre Pokémonov a špeciálne Winter Shiny spawny. Ale vedeli ste, že zimné eventy boli už aj v starších hrách, napríklad špeciálne darčekové mystery gifty. A teraz sa pozrieme na vianočných Pokémonov. Okrem Delibirda sú vianočná elita aj Alolan Vulpix, Glaceon, Cryogonal, Kapču a samozrejme Vanillux. Vanillux je Pokémon, ktorý je doslova zmrzlina, takže ak chceš zimný tím, máš z čoho vyberať. A toto bol môj vianočný Pokémon špeciál. Prajem ti šťastné a veselé Vianoce s čo najviac shiny darčekmi.